Veľmi veľa ľudí mi celý život hovorí, že vyzerám ako Aziatka. Ako dieťa a aj dnes. A možno kvôli tomu sa začal budovať môj vzťah k Áziou. A potom som objavila Japonsko. V tomto videu vám chcem rozprávať môj príbeh. Nie je romantizovaný ani možno ničím výnimočný. Nechcem, aby bol úprimný a možno v niečom aj inšpiratívny. Možno v takých maličkých veciach. Ak si z tohto videa máte niečo zobrať, chcem, aby to bola odvaha ísť si za svojím. Čokoľvek, čo máte. Keď som bola malá, ľudia mi často hovorili, že vyzerám ako Aziatka. A keď sa pozerám na staré fotky, rozumiem tomu. No ako dieťa týmto veciam veľmi nerozumie. A tak trochu som sa potom dostala do situácie, že som začala spochybňovať moju vlastnú identitu. Som Slovenka, vyrastala som na Slovensku, poznám slovenský jazyk veľmi dobre, ale celý čas ľudia vypichujú, že vyzerám trochu ináč a že tu nezapadám. Kvôli tomu sa možno začal potom vo mne budovať taký zvláštny pocit, že tu, kde som, celkom nepatrím a že je ešte nejaké iné miesto, kde by som mohla patriť. Takže už len skrze tie komentáre tých druhých ľudí sa vo mne začalo pestovať nejaké puto. Veľmi dobre som tomu nerozumela, ale ono to potichy vo mne rastlo. Možno ani teraz to neviem dobre vysvetliť, bolo to niečo intuitívne, niečo prirodzené. Počas základnej školy, ako možno nie mnoho detí, pretože to nebolo vtedy populárne, ale s pár spolužiakmi sme začali pozerať anime. Zo začiatku som to trochu odsudzovala, veď bola som už tak trošku veľká, prečo mi sa mala pozerať rozprávky, no veľmi mi začal imponovať práve Naruto. A nebolo to kvôli tomu, že je to wow, anime úžasné, ale oslovila ma jedna charakteristika, ktorú mal. A to bolo motto Akira Menai. Nevzdávať sa. Naruto začína ako postava, ktorá je úplne zbitá životom a všetko, čo existuje, všetko, čo sa dá, bolo nastavené proti nemu. Ale on to nevidel ako prekážku. On to videl ako niečo, čo má zdolať. A toto presne som potom začala implikovať do svojho vlastného života. Čo sa týka možno môjho štúdia, mojich hobby a mojich vzťahov s ľuďmi. Vždy som do všetkého chcela dávať maximum. V tomto období som už prirodzene začala nasávať japonský jazyk a japonskú kultúru. Pozerala som dokumenty, snažila som sa čítať knihy, všetko, čo bolo k dispozícii, čo bolo japonské, úplne som to hltala. Bolo to niečo pre mňa fascinujúce. A myslím, že aj mnohí ľudia sa presne s týmto stotožňujú. To, čo nás na Japonsku priťahuje, je to také rúško tajomstva, také niečo, čo nemôžeme dobre a matateľne uchopiť. A kvôli tomu je to ešte o to viac fascinujúcejšie. Japončina pre mňa znela veľmi jemne a veľmi expresívne. Zároveň sa mi páčilo, že mnoho vecí nebolo povedaných priamo. Toto býva najväčší problém u ľudí, ktorí sa učia japončinou, čo im najviac vadí, že veci sa len veľmi ťažko dajú pomenovať priamo a čo sa týka prekladov, je veľmi ťažké nájsť niektoré ekvivalenty, ktoré by sedeli. Jednoducho sa musíme pripraviť na to, že musíme si akoby vytvoriť novú osobu, novú personu, ktorá sa bude nejako stotožňovať s japonským jazykom a s japonskou kultúrou. Bohužiaľ, priamy, doslovný preklad japončiny nedokáže tak pekne zachytiť mnohé slová, mnohé výrazy a frázy. A ako človek, ktorý mal veľmi rád jazyky, mám veľmi rada slovenčinu tiež, práve toto ma na japončine začalo priťahovať. Postupne som si začala uvedomovať, že aj moja možno povaha alebo behaviorálnosť nebola tak celkom európska. Uvedomila som si, že tie anime a možno tie dokumentárne filmy a literatúra mali na mňa trošku väčší vplyv, než som čakala. Neprišlo to naraz, išlo to tak pomaličky, rok za rokom. Začalo sa to vo mne formovať asi keď som mala 13-14 rokov. Tá japonská ohľaduplnosť, rešpektovanie a branie ohľadu na druhých ľudí boli veci, ktoré sú mi dodnes veľmi blízke. A ako dieťa aj dnes som vždycky bola taká citlivá na ostatných ľudí, na rôzne veci. A som rada, že skrze spoznanie japonskej kultúry sa to vo mne ešte prehlbilo. No nie vždy to bolo jednoduché. Veľmi často som mala pocit, že nezapadám a to moje hobby, ktorým bolo Japonsko, som mala akoby napísané na čele. Už to, že som nevyzerala štandardne európsky, mi k tomu nepomáhalo a veľa ľudí si ma tým pádom škatuľkovalo. Na strednej škole
som tým bola známa. Japonsko bolo moje hobby a všetci si ma s týmto asociovali. Hoci pre ostatných ľudí to možno bola nejaká kuriozita, nejaká zaujímavosť a Nina, tak ona si ide svoje, kto vie, ako dopadne. Moji učitelia boli veľmi skeptickí. Niektorí doslova vyslovene si zo mňa robili srandu z vecí, ktorých som mala rada, ako som sa obliekala, čož je v istom smere úplne hrozné, pretože ja som k mojim autoritám veľmi zliadala a veľmi som ich chcela rešpektovať. A keď ti autorita povie, že to, čo robíš, je trápne alebo smiešné a robí si srandu z teba pred celou tvojou triedou, s takým človekom, ktorý zhliada k dospelému učiteľovi, to trošku zatrasie. Možno normálneho človeka by to odradilo. No, mňa nie, lebo ja som trošku crazy a ja si pôjdem za svojimi vecami. Takže pre nich, pre ostatných to bolo niečo zvláštne. A pre mňa to bolo niečo hlbšie, niečo viac. Nielen hobby, ale možno nejaký smer, ktorým chcem v budúcnosti ísť. Čo sa často deje na stredných školách, hlavne keď ste ako ja, chodíte na gymnázium, ste chodili na gymnázium, cesta, ktorú vám ponúkajú, je veľmi široká a nikto vám nedá nejakú proste takú vec jednu, ktorá by sa možno vám hodila, pretože ísť širšou cestou je jednoduchšie, ako si raziť tú svoju. Jednoducho, kto z môjho malého mesta niekedy si počul o študovaní japonského jazyka? Asi nikto. Teda prirodzene všetci dospelí ma tlačili takým smerom, že buď chodiť na učiteľstvo, alebo študovať právo, medicínu, chémiu a neviem, proste takéto veľmi, veľmi široké odbory. Ja som bola tak trošku vo všetkých predmetoch dobrá, ale nemyslím, že by som niečím vynikala. Ja som mala veľmi rada učenie sa. Mňa nebavili tie jednotlivé predmety, mňa bavil proces učenia sa. Takže ja som sa učila na všetky tie predmety, bola som v nich viac menej dobrá, ale nič ma nenadchýnalo. Nadchýnal ma ten samotný proces učenia sa, čo je tak trošku zvláštne, priznávam, a je to také trošku nerdovské. Teda som zistila, čo ma v skutočnosti fascinuje a čo ma baví. A nebolo to samotné ako keby dosiahnutie poznania, samozrejme poznanie je super, ale je to vedľajší produkt štúdia, alebo priamy produkt štúdia, ako chcete. Teda každopádne učením sa niekam dostávame. Ale mňa bavilo samotné to učenie, ten proces zapamätávania si nových vecí, objavovania nových vecí, dávanie si súvislosti dokopy. Tento proces ma veľmi bavil. A vedľajší produkt, pre mňa vedľajší produkt, bolo to, že som sa niečo nové naučila. Bol to vedľajší produkt kvôli tomu, že tie samotné poznatky ma veľmi nebavili. Teda teraz si už nič nepamätám z matematiky, z biológie, z chémie, z fyziky, z týchto vecí. Jednoducho nebolo to pre mňa dôležité. Vtedy mi napadlo, že možno by bolo super venovať sa niečomu, čo by ma aj skutočne bavilo. To by bola úžasná motivácia sa ďalej študovať a ísť ďalej do hĺbky veci. Ku koncu 3. ročníka na strednej škole moja mamka objavila, že sa dá na vysokej škole študovať japonský jazyk a kultúra. Moji rodičia videli vo mne túto fascináciu a videli vo mne, že je niečo iné. A nemuseli mi navrhnúť túto možnosť. A predsa ísť študovať japončinu nie je celkom safe, bezpečná voľba. Povedzme si otvorene. Nemali sme sa s kým poradiť, nevedeli sme o nikom, kto by išiel touto cestou predo mnou a nevedeli sme vôbec nič o štúdiu, nič o uplatnení sa. Len sme vedeli, že by ma to strašne veľmi bavilo a vedela som, že ak sa tam dostanem, ak sa tam udržím, tak tomu dám všetko, lebo to je niečo, čo ma baví a čo chcem robiť. Týmto rozhodnutím sa vo mne ako keby niečo zlomilo. Tým, že som si to otvorene priznala. Už to nebolo len hobby, už to bolo rozhodnutie, už to bol smer, cesta, ktorou budem kráčať najbližšie roky a budem si musieť za ňou stáť. Prvé, s čím sa človek stretne, keď chce ísť nejakou netradičnou cestou, je kritika. Ešte ma na tú školu ani neprijali, ešte som bola v 4. ročníku, ešte som sa len pripravovala na SCIO testy, na prijímacie skúšky a už sa ozývali hlasy, hlavne hlasy autorít, ktoré tak trošku chceli podrývať moju odvahu a moje sebavedomie. Na čo mi to bude, čo s tým budem robiť, čo s tým budem robiť na východe, no na východe asi neostanem. Na svojej strednej škole som však mala veľké šťastie na staršiu pani učiteľku, ktorej som sa zdôverila s takou trošku mojou neistotou, že vedela som, že máme mať SCIO testy ako prijímacie
ako prijímacie skúšky, ale nevedela som vôbec, čo sú tie SEO testy, nevedela som sa na internete nejako k ním dostať a ona zo svojej kopky vyťahla staré testy, dala mi ich, nech sa ich precvičujem, potom to so mnou opravovala a pripravovala ma na túto moju cestu a ani raz nemala žiadne zlé slovo, ani že nejakú pripomienku ako tí ostatní učitelia, s ktorými som to ani neriešila. To mi dalo takú odvahu, že vlastne tá pani učiteľka, keď vo mňa verila a pomáhala mi, ona vôbec neváhala, ona vôbec nepochybovala o mne. A na túto energiu presne som sa sústredila. Ja som človek, ktorý veľmi zliada k autoritám a možno ani nie k autoritám, ale veľmi mi pomáha, keď mám nejaké vzory, keď mám nejakých ľudí, ku ktorým zliadam a oni ma tak trošku ako keby dvíhajú vyššie z tej mojej ako keby zóny, ktorej som a tak ma to núti niečo so sebou robiť a byť lepšie a pracovať na sebe. A presne tak trošku táto pani učiteľka mi dala takú odvahu, aby som to dotiahla do konca. Keď sa dnes obzriem späť, tak mám pocit, ako keby som si nie ja vybrala japončinu, ale japončina si nachádzala cestu ku mne. Teraz by som trošku chcela premostiť vám, ktorí toto počúvate. V každom čase v svojom živote, v akejkoľvek fáze ste, vždycky je pred nami akési rozhodnutie. Rozhodnutie, ktoré môže veľmi silno zmeniť náš život. Keď sme na škole, tak sú to iné rozhodnutia. Keď sme už po škole, sú to opäť iné, možno pracovné rozhodnutia. Sú to rozhodnutia, ktoré budú dlhodobé, budú mať dlhodobý efekt na náš život. Momentálne doučujem aj trošku mladších ľudí, ktorí sú na základnej a strednej škole. A často počúvam od nich veľmi podobné príbehy, aké som mala ja. Sú to mladí ľudia, ktorí majú ambície, ktorí sú neskutočne šikovní a dospelí ľudia, ktorí sú pravdepodobne podpriemerní, im podkopávajú nohy a ničia ich sny. A mňa to neskutočne štve. Ľudia nám hovoria, buď realistický, premysli si to. Podľa mňa je to hlúposť. Kebyže som realistická, nie som to. Neštudujem japončinu. Kebyže som realistická, tak som učiteľka slovenského a anglického jazyka a som niekde na východe. Kebyže som bola realistická, japončina by bola ďalej možno moje hobby a pozerala by som anime a snívala o tom, že by som sa tento jazyk učila možno do hĺbšej miery. Kebyže som bola realistická, mala by som veľa snov. Ale tie sny by sa len ťažko stali realitou. Takže asi moja rada pre vás bude taká, počúvajte rady ľudí, ktorých život obdivujete. A keď vám bude radiť niekto, koho život je taký, že vy by ste ho nechceli, je úplne dobré vypustiť tieto rady. Ja teraz, keď sa rozprávam so mojimi študentmi, vidím v ich očiach ten zápal, tie sny, to, že vlastne ešte nie sú realistickí a že majú odvahu ísť za svojimi snami, je niečo, čo možno nám dospelým ľuďom veľmi chýba. A niečo, čo veľmi ľahko a rýchlo chceme v týchto malých deťoch, školákoch zabiť a udusiť. Nehovorím vám teraz, aby ste snívali nejaké veľké sny, ale kľudne ich môžete snívať. Ale aj malé sny sú sny. Čokoľvek, čo chcete robiť, čo chcete začať, ale myslíte si, že nemáte na to, choďte do toho, čo môžeš stratiť. Keď som pred pár mesiacmi začala tvoriť videá a postovať obsah, bolo mi to výsostne nepríjemné. Teraz, keď sa na mňa pozeráte v takejto širokej forme, je mi to tiež veľmi nepríjemné a necítim sa komfortne rozprávať pred kamerou, lebo je to niečo, na čo nie som zvyknutá, niečo, čo pre mňa ešte zatiaľ nie je normálne. Ale je to niečo, čo chcem. Chcem sa rozprávať s ľuďmi, chcem ich povzbudzovať a možno tá moja myšlienka ani nejde o to Japonsko, ide o to ísť si za svojím snom. A myslím si, že možno mnohých ľudí ani nepriťahuje to Japonsko, ale priťahuje ich niečo iné, niečo, čo im možno chýba, čo vidia vo mne. A ako pre mňa bolo veľmi dôležité mať správne vzory a ľudí, ku ktorým som mohla zliadať, vidím, že teraz sa mne naskytla príležitosť možno byť pre niekoho v niektorých veciach vzorom a potiahnuť ľudí vyššie, dopredu. Teda pre mňa to bolo Japonsko. Čo to je pre teba? Čo je tvoje Japonsko?